langoš, pretože aj finančná správa chodí na langoše kontrolovať malých drobných podnikateľov, aby im dávali tisícové pokuty za to, že na bločku nemajú napísané slovo langoš, ale slovo langos, že im tam chýbajú interpunkčné znamienka. Takto sme sa dopracovali v tejto krajine, kedy Babrak Kamenický spolu s Ficom šikanujú malých podnikateľov, zatiaľ čo nechávajú celé Slovensko rozkrádať daňovým podvodníkom. Miliardy eur sa tu strácajú, ale oni idú šikanovať malé rodinné podniky, ktoré si zarábajú na svoje živobytie. Finančná správa udelila obrovskú pokutu človeku, ktorý si tu poctivo zarába dennodenne na svoj chlebík pre seba a pre svoju rodinu. Namiesto toho, aby zdaňovali veľkých oligarchov, tak tu od týchto ľudí, ktorí poctivo si zarábajú peniaze, im tu dávajú nehorázne pokuty. Prišli sme sem nielen kvôli tomu, aby sme poukázali na tento problém, ako šikanujú malých podnikateľov, ale aby sme ukázali, že ich vieme podporiť, pretože túto vládu dokážeme spoločne poraziť my všetci svojou aktivitou. A preto aj dnes, ak prídete na langoš, tak my tu predplácame pre prvých 20 z vás langoš zdarma. Stačí, keď prídete k okienku a poviete, dosť bolo Fica, prvých 20 dostane langoš zdarma. Pretože my musíme tejto vláde ukázať, že dokážeme stáť za drobnými podnikateľmi, ktorí šikanujú, zatiaľ čo daňoví podvodníci vo veľkom rozkrádajú našu krajinu. Príďte do Kvetoslavova a pozývame vás na langoš. Stačí povedať, dosť bolo Fica. Tlieskam vám. Normálne vám tlieskam. Je to hanba, že si robíte promo na takejto nešťastnej veci, ako sú tie pokuty. Tá pokuta ako je. Je to nešťastná vec, ktorá otriasa Slovenskom v základoch. Ale vy, dvaja, dementi, však ste vo vláde, ne? Ste v opozícii. Sice nevládnete, ste v opozícii, ste tam, tak navrhnite zmenu legislatívy. To je jednoduché, ne? Ne, vy namiesto toho tam šaškujete pred tou langošárňou a robíte si z toho promo, lebo Fico. A je to škandalózne. Čo sa týka tohto, tak bohužiaľ mal tam nejaké chyby na tej pokladne. Bohužiaľ kontrola to zistila, dostal pokutu. Čo je na tom najhoršie, že tá pokuta, či je to malý živnostník alebo menšia stredná firma, minimálna sadzba je 1500 eur. Na to by ste tam mali byť vy, aby ste v tom parlamente dali návrh na zmenu zákona, proste aby sa tie pokuty brali nejak na základe daňového priznania alebo nejak obratovo jednoducho, hej? Nejakej sadzby obratu. Aby nemohol malý živnostník alebo malý podnikateľ, čo predáva langoše, dostať takú pokutu ako menší stredný podnik. To je nelogické, ne? Namiesto toho tam šaškujete. Dobre, čo máte nárok na to, žijeme v demokracii, OK. No, dobre. Čo sa týka tej pokuty, je to nešťastná vec. To je pravda. Tam ja by som navrhoval to, že OK, sankcia, sú tam nejaké porušenia, nejdem to rozvádzať do detailov, médiá to rozobrali na súčiastky. Nejaké porušenia sú tam, ale mal by dostať podľa mňa nejakú, ja neviem, no nech to dostane maximálne 500 alebo 100, 200 eur pokutu, to ešte budí, že to by sa dalo rozkúsať. 1500 eur je podľa mňa dosť likvidačná pre takého malého podnikateľa. Ja tiež, keby dostanem pokutu 1500 eur, tak ma to velice zabolí. No, tiež som ich už zopár dostal. A nejak som to predýchal našťastie. No ale taký človek, čo má tam pár zamestnancov a robí na prevádzku, robí na náklady, robí na to, aby seba uživil, plus štát do toho, plus ďalšie výdaje, hej, ako účtovník, kasa. A jednoducho má ten pán čo robiť. Som za to, aby ste ho podporili. Keby to nemám tak ďaleko, tak tiež by som tam šiel a dal by si aj 4 langoše. Aj keď som v diete. Ale dal by som si. A ešte zvlášť, keď sú dobré. No,
A vy dvaja idioti, vy sa nehambíte kúpiť 20 langošov pre ľudí s vašim platom poslaneckým. To ste tam akurát na hanbu. Namiesto toho ten langoš jeden stojí 3 €, tak ste mu mali dať 3 € za langoš a ďalších 5 € tringel, hej? A nekúpiť ich 20, ale aspoň 100. Čo to je pre vás? Pre vás sú to drobné. Takže tak, keď môžete, podporte mňa odberom a podporte aj toho pána, keď ste na blízku, že tam máte možnosť zájsť, alebo si spravte výlet do Kvetoslavova a podporte ho nejak kúpou langoša alebo iných produktov, čo tam prodáva, a nejakým tringeltom. Ten tringel je dôležitý. Takže čus a nech sa vám darí.